Petra, vy ako o vás je známe, že ste mamička. Pamätáte si určite na to obdobie, každá žena si na to veľmi dobre pamätá. Povedzme si na rovinu, pili ste alkohol? Nepila som, nie. Dokonca už keď som vedela, že by som chcela byť tehotná, tak naozaj som veľmi zodpovedne sa k tomu stavala a aj keď sme boli v Tatrách a celá partia kamarátov tam popíjali celý večer, tak ja som tak preventívne, to ešte som nevedela teda, že či som alebo nie, tak som si dal tak decko vínka, nič viac. A čo vás k tomu viedlo? Osveta? Prevencia? Alebo dobrá rada od mami? No, tak je to asi všeobecne známe, že alkohol počas tehotenstva môže byť pre dieťatko nebezpečný. Takisto ako aj nikotín, čiže cigarety. Takže to všetko som vylúčila. No, dobre som urobila, no. Robíte tomu stále takú osvetu, dá sa povedať, aj okrem dnešného dňa? Nie, teraz som sa prvýkrát vlastne stretla pri takejto príležitosti, ale si myslím, že to je veľmi dobrá myšlienka, pretože naozaj sú to šokujúce informácie ešte aj pre mňa, ktorá už mám síce pôrody, tehotenstva a všetko za sebou, ale ma to až tak prekvapilo a šokovalo, keď som počula, čo všetko môže mať za následok pitia alkoholu v tehotenstve. Poznali ste nejaké ženy vo svojom okolí, ktoré toto porušovali? Nie. Nie, nie, asi som nepatrila do takejto nejakej partie. Dokonca ja som si ani neprežila takéto burlivé študentské obdobie, keď sa žije na intrákoch a keď sa tam dosť veľa popíja. Tak ani to nie, pretože som z Bratislavy a bývala som u rodičov. Takže ja som bola takéto slušné dievčatko až do 30-ky. Čo by ste teda odporúčali budúcim mamičkám? Samozrejme, dbať na svoje dieťatko čo najviac. Prosto to, keď je v našom brúšku, v tom ženskom brúšku, tak to je to veľmi dôležité obdobie. A tam si treba dávať veľký pozor nielen na to, že nepiť alkohol, nefajčiť, ale aj jesť zdravé veci. Lebo to, čo mu dáme už v tomto období, tak to sa potom zúročí počas celého života. Dokonca ma vystrašilo aj to, že vlastne také následky, ako má syndrom FAS, sú neliečiteľné a že sa častokrát prejavia až v dospelosti. Takže to by sme mali našemu dieťatku dopriať.